3, 2, 1, teraz! Tak, toto je prvá trieda. Rozprávko! Ale tu sú sochy. Presne tak. Ďakujem, princ Filip, že si počúval svojich dobrých kamarátov. To je moja! Odteraz moje srdce patrí len tebe. Povedz, lebo inak ťa udám a pôjdeš do väzenia. Zvykneš tlak a tá loptička nespadne. Super, závodrivá víla. Na 20. rok už začal kráľ Ondrej chradnúť. Rozlúčiť, a koľko by si tak chcel času? Chcem jej svoje srdce dať. Veľké šaty, veľké sebavedomie. Ten mobil je najčastejšou príčinou nehôd. Každý vítaný, to má Nemci vyčítaný. Aby si nezabudol ďakovať, keď ti dá niekto drobnosť od taku. Hodili tam! Hodili tam! Jak ma oholíte kuželom, to ešte nikto v živote neurobil! Čože tu robíte? Cestujeme z rozprávky do rozprávky. To do oka sem a sem a sem. Dobre, idem na to. Každý vedec povie ti, vo vesmíre sú planéty. Za 7 riekami. Ako je na svete krásne. Ja som princezná Alica. To nie je žiadna rozprávka, to je naozajstný príbeh, ktorý sa stal. Nikdy, počujete, nikdy sa za vás nevydám. Každý svoju farbu musí mať. Asi budeme triediť odpadky. Krásny deň rozprávkový, lebo prišli rozprávkoví diváci. Černé oči, nechoďte spať. Ďal, detko, repku. Kto chce hrať divadlo, postaví sa. A vyťahnu. Ide vláčik, ide vláčik. Každý motor sa vie otáčať aj doľava, aj doprava. Dneska, výborne. Žiadno na hojdačke sa hojdá. Malý mačko červená. Toto, keď dostaneš, nemusíš to rozbaľovať ty. Poďme na to, takže 3, 2, 1, ide. Toto miesto je skutočné. Na červenú čiapočku. Delícia, assim você me mata. Ruky! Ai, se te pego. Beste, dlanie, beste, bum. Ahoj, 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 tancuj, mini disco.
pozor! Štart! Pole! Leontýka, milé deti, aj svinky majú. My máme farebnú rozcvičku, maliny džem na tričku, točíme sa dookola, poďte medzi nás. Juro, Maťo, Samo, Kubo, Milan, Paťo, malý Ľubo, poďte medzi nás. Rozcvičky je čas,